Nazdar, fízli! Minko! Počúvajte, došiel som vás pozvať na špičkové obedové menu. Mám týždeň chorvátskeho pršuta. Budete mať debičko. Mňam! Čokoľvek by som si teraz dal do toho prázdneho bachora, aj guláš od Araba. My sme mali nedávno tlačovku a podávali tam prosciutto credo. Tak to bolo vynikajúce. No lenže minkové prosciutto credo je najviac vynikajúce. No len aby, Minko, aby v tom náhodou nebol nejaký podraz, vieš? Aby tvoje prosciutto náhodou nebolo kradnuté. Ale čo si to dovoluješ, Minko Demovič, a kradnuté? Čo si sa s konom zrazila? Prosciutto credo. Hej, Skaja. No, pokračuj, ukáž to. Že sa ti chce provokovať v tvojej situácii? V jakej mojej situácii? Veď vieš. Čo viem? Neviem. Ani ma to nezaujíma, Miňo. No dobre, tak keď už na mňa tlačíte, tak ja vám volá, čo poviem. Dozvedel som sa také indície z hora, že niektoré hovorkyne to majú velice, jak sa hovorí, nahnuté. No vidíš to, Skajka? Nič nie je večné. Nič nie je večné. Aj ty raz skončíš ako hovorkyňa. A keď už tam bude tá nová, tak môžeš tam, ako je teraz v telke moderné, prísť za ňu a môžeš tam robiť tie grimáci a mávať tými rukami. Ale nechápam, že čomu by mali Skaju akože vymeniť, hej? Však i tak to nemá kto robiť, ne? Skaja, akože myslím, že tu není inakša schopná žena taká krásna, okrem tebe, hej? No dobre, ale čo tie akty? Ale... To ak ja. Aké akty? Jak aké? No, Vicemis, Topolčany, Scarlett Balážiková, na kožušinke len ze šerpu. Aha, nie ja! Akty! Skajka, ty si nafotila nejaké akty? Čo? Fúj! Scarlett, je to pravda? To som bola ešte veľmi mladá a boli to umelecké akty. Skajka, takto, ja som mal možnosť nahliadnúť na tie umelecké akty a najumeleckejšia bola tá kožušinka. Vtedy sa ešte všade neholil, Miňo. Na ktorej si ležala. Skajka, ale neboj sa, Minko má známeho a on by ti s tým vedel nejako pomôcť. Miňo, to by si pre mňa urobil. Samozrejme, tak, ale sú tam aj isté náklady. Jasné, Minko, ja zaplatím. Môžeš mi? Spoláhni sa. Miňo. Miňo. Skajka nafotila akty, A toto fotky sú akože, sú že perfektné. Ale oj, chlapci moji, to je Eňo ňuňko. Mimochodom, mám známeho, ktorý by za takú menšiu úplatu urobil z toho aj tie, jak sa hovorí, kopie. Tá úplata by bola takých 100 eurikov. Čo? 100 eur mal teraz vyťahnuť a dať za také sprosté fotky? No lenže 4 obedy sú gratis. Dobre. Takto, chlapci, za to, že vás mám veľce rád, dáte mi teraz 50 eur a 50 potom, keď vám dodám fotky. Dobre.